Vítajte v Labáku a dnes sa tu naozaj cítim, ako keby som spieval v Tatrách medzi horami, pretože dnešný Labák je venovaný štýlu, ktorý je originálny a je tak trošku goralský. Sú to moji kamaráti, gorali, Kolárovci. Ahojte, chlapci. Ahoj, ahoj. Ahoj. Adam, ako si predstavuješ takého gorala? Ja si gorala predstavujem ako takého silného chlapa v košeli s goralským klobúkom. To je ten čierny s tými mušľami okolo toho klobuka. Žije po horách, v Tatrách napríklad a v drevenej chalupe. Čiže vlastne niečo ako ja, keby som mal goralský klobúk a žil by som v Tatrách. Kto je goral? Podľa mňa je to človek, ktorý skáče okolo nejakého ohňa a tancuje a spieva. Ako spieva taký goral? Jo, dehihu. Milíš sa, lebo taký klasický, originálny slovenský gorál spieva takto. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Tak. Mám pripravený aj rím. Sú tu dvaja veľkí borci, nech sa páči, Kolárovci. No a teraz do reality. Trošku si sa zmenšil. Pani, ja ako na vás tak pozerám, vy ste naozaj veľmi vysokí a môjim snom bolo vždycky hrať basketbal a ja mám možno nejakých tých 1,77 m, ale stále nie som taký vysoký ako vy, tak čo by som preto mohol urobiť? Ješ brinzové halušky? Niekedy, hej. Aj so slaninou? Áno. A čo je viacej, brinze či slaniny? Kedy ako? To musí byť presný pomer. Brinza či slanina? Tak zvykne to byť asi brinza možno. A tam je ten problém. Gorálov poznáte aj podľa toho, že na gorálskych oslavách sa spieva nie Happy Birthday, ani nie veľa zdravia a šťastia, ale hráva sa táto gorálska pesnička. 100 ľat, nech žije nám 100 ľat, nech žije nám. Čo si na narodeniny spievate doma vy? Na narodeniny si spievame napríklad klasicky. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Kiko, veľa šťastia, zdravia. Ďakujem, cením. Akú pieseň spievaš na narodeniny? Mamke, ockovi, kamarátom? Happy birthday to you, kravy poletujú, pozrite sa, krava letí, happy birthday to you. Čo si zvyknete spievať doma na narodeniny? My si veľmi nespievame. No, tak ako. A ty? My doma recitujeme. Napríklad takto. Milá naša mamka zlatá, otvoríme ti naše vráta. Už máš 38 rokov, ale nepriber do tých bokov. Ľúbime ťa veľmi. Ďakujeme. Zahrajte mi vaše najväčšie hity. 1, 2, 3 a... To poznám. Počkaj. Toto poznajú aj naše deti v Labáku. Mám pravdu? Kto sú to Kolárovci? Kolárovci sú kapela, ktorú tvorí 7 členov, z toho 3 sú bratia. A akú hudbu tvoria? Oni ako keby, že opravujú ľudovú hudbu. A vieš aj, kedy vznikla tá kapela? V roku 1997. Vieš niečo o Kolárovcoch? No, tak viem, že spevajú. Anka, Anka, ja ťa ľúbim, ja ti tvoju lásku slúbim. Pozri sa, hoci aj náš gitarista pozná vašu pesničku. 1, 2, 3 a... 1, 2, 3 a... Toto je tzv. Verzia Taborák. Kolárovci pri Taboráku. Super. Rebeka, poď k nám. Postav sa medzi nás. A teraz ty. 1, 2, 3 a... Rebeka to vie. Ty máš koľko súrodencov? Ja. 8. Vy ste 9? Áno. A nechcete si urobiť nejakú takú kapelu? A čo ja viem? A asi ju nazveme Kolárovci číslo 2 Orosovci. Číslo 2 Kandračovci. Mňa zaujíma ukážka vašej originálnej tvorby.
Tak to mám musíš pustiť za klavír? Tak to nie, to je môj klavír, mami. A klavír mi berú. Túto pieseň napísal Tomáš, spievajú otec svojej dcére, ktorú vychoval a ktorá sa potom vydáva a ide do života s dospelým človekom. Tak smejem sa rád, keď môžem ti hrať. Keď tóny usní, keď tóny strún zaznejú, tak spievam ti rád. Keď môžeš sa smiať, keď celá žiariš, keď ťa vidím veselú. Modlím sa písňou za teba, nech si stále chránená, nech sa smeješ, nech máš úsmev na perách. Kolárovci, to je taká jedna veľká hudobná rodina. Máš nejakých súrodencov? Nemám. A vedela by si urobiť kapelu, aj keď si sama? Myslím, že áno. A ako je to možné? Tak existuje taký prístroj, že sampler a vlastne tam si nahrám všetky hudobné nástroje. A ako by sa potom volala tvoja kapela? Sama. No a teraz musíme poprosiť niekoho z hora, aby nám zoslal text. Väčšinou nám zosielajú texty naozaj veľmi dobrí textári a nebude to inak ani dnes. A dnes prichádza z pravej strany text. Wow, napísal ho Martin Sarváš. Je to ozajstný text. Nech sa páči, navrhnite vy, chlapci. Ako by to asi mohlo vyzerať? Máme tu toto obsadenie, máme tu gitaristov, máme tu akordeón, máme tu basu, cymbal, bubny a speváčky. Ja by som dal nejakú durovú melódiu, Marián. Takže poprosím dvakrát dur. Dajme C-dur. Nech sa páči, dvakrát C-dur. Tak, nech sa páči. Tomáš, prosím, podrž texty. Už sa to rúti. Už sa to rúti. Už sa to rúti na nás, už vodu múti. Počujem z diaľky svoj hlas, všetko sa dievčatá, poďte sem. Pridaj ťa tam nás. Dobre, skúsime to ešte raz takto, že Kolárovci ľavá strana a my pravá strana. Super. Idete vy prvé. Už sa to rúti, už sa to rúti na nás, už vodu múti. Počujem z diaľky svoj hlas, všetko sa krúti. Pridaj sa, prosím ťa, bas. Nech treba snútiť, žijeme práve. Raz, dva, tri, štyri. A mi varíš hviezdny mrak. Dobre, takto to môže byť. A teraz? Na stenu hážeš hviezdny mrak. Čo je to ľudová pieseň? Ľudová pieseň je pieseň, ktorú vytvorili ľudia pri práci, aby im rýchlejšie zbehol čas. Ľudová pieseň nemá autora, ale sa podávala tradovaním a preto teraz mám tie ľudové piesne. Ako to u vás hovoríte, u Kolárovcov, keď to nevie ešte dobre? Doladiť a dochutiť. No dobre. A dnes spolu v tomto úžasnom labáku so mnou budú dochucovať tzv. Lektori, ktorí majú na starosti hudobné nástroje. Takže Tomáš Kolár spev, Štefan Kolár akordeón a saxofón, a na cymbal Ivanka Harachová a kapelový labák mám na starosti ja. Teším sa na vás. No, takže slohu, refrén máme, Kolárovcov máme. A ako sa bude volať naša dnešná pesnička s Kolárovcami? Počkaj, ja si to presne pozriem. Pieseň, text napísal Maťoš Sarváš. Hviezdny hrach. Ja si tak dám tento textík, ale skúsime si takto. Už sa to rúti, takže ideš Tčko. Už sa to rúti. A teraz Gčko. Už sa to rúti na nás, už vodu mútim. Áno, výborne, čiže zopakujme si ešte raz. Raz, dva, tri a. Už sa to rúti, už sa to rúti na nás, už sa vodu mútim. Počujem z diaľky svoj hlas. Pridaj sa bas, netreba snútiť, žijeme práve raz. Dnes ťa poprosím, Narajan, aby si mi zahral niečo na klavíri, ak to konkrétne všetky pesničky, ktoré vieš za 10 sekúnd. Čo ty na to? Za 10 sekúnd? Áno. Všetky pesničky. A máš na to naozaj len 10 sekúnd, budem to veľmi striktne počítať. Takže štartuješ o
1, 2, 3, 4, ideš. Čas vypršal. Koľko to bolo pesničiek? No 3. Prečo si nezahral viacej? Tak mal som 10 sekúnd. A nevedel by si za 10 sekúnd zahrať 10 pesničiek? Tak keby som z každej hral po 2 tóny, tak možno aj hej. Čo vymyslíme? Saxofónu. Budeš držať Ačko. A, skús. Poď. 3, A. A môže... Výborne. A naspäť. A, ideme od Ačka. Poď. A, 3, A, 3, A, C. Výborne. Mám pre teba takú úlohu. Si pripravený? Nie. Dobre, tak zahraš mi všetky piesne, ktoré poznáš, ale máš na to len 10 sekúnd. A to jak mám stihnúť? No, nemáme čas. Není čas strácať čas. A ti tie sekundy budem počítať. Tak keď môžem, tak ťa odštartujem. Dobre. 3, 2, 1, štart. Stop! Si stihol iba 3. No. A vieš zahrať aj viac? Hej, ale tak čas neoklameš. Teraz si to vyskúšame. Muzika bez spevu. 1, 2, 1, 2, 3 a... Opri sa. Ideme. Chlapci, musím vás pochváliť, ide vám to veľmi dobre. Ak budete cvičiť, tak budú z vás veľkí muzikanti. Tešíte sa? Áno. Zapamätajte si 5% talent, 95% cvik. V každej dobrej kapele musí bubeník vedieť zaspievať refrén. Už si niekedy spieval? Tak poď to skús ho aspoň rytmicky zaspievať. Nemusíš melodicky, len aby si presne vedel, čo máš hrať a pritom aj spievať. Tak to neviem hrať a spievať. To si neskúšal? Tak si to skúsime my dvaja teraz. Chceš to skúsiť? Je to veľmi jednoduché. Ale nemusíš spievať, ale môžeš len repovať. A kapela sa pridá. Toto. 1, 2, 3 a... Nohami víriš hviezdny prach. A nahlas. Na stenu hádžeš hviezdny hrach. Hej? Dokážeš to? Skúsim. Čo zvykneš tak hrávať na bici? Akože nejaké pesničky, či... No pesničky alebo nejaký rytmus. Akože pesničky mám rád, ako Karla Duchoňa niekedy robím, alebo hlavu hore, alebo od Kaliho. A my víriš hviezdny prach. Výborne. Na stenu hádžeš hviezdny hrach. Dobre. Skúšaš si doma aj napríklad ľudové pesničky hrať na bici? Niekedy Kanderáčovci. Takže konkurenciu. Pekne. Hanka, skúsiš to aj ty. Dobre? A chcel by som od teba aj to, aby si zaexperimentovala s tou basou, aby si sa aj tak kývala a repovala pri tom. Odklepe bubeník. A poď, skús to. Nohami víriš hviezdny prach. Výborne, poď na to, odvážnejšie. Na stenu hážeš hviezdny hrách. Chlape. A ešte raz. Len na to šliapni. Žiadny strach. Nech sa to krúti. Žijeme práve raz. Ja sa ťa potrebujem opýtať, lebo ja som ešte nikdy nevidel, že by v ľudovej pesničke bola basa zapojená do komba. Hodí sa to tam podľa teba? Mne sa to nehodí. Prečo sa podľa teba tá basa tam nehodí? Tak myslím si, že ľudovky sú skôr také, že... Také tie staršie nástroje, také, že cymbál a husle a tak. To je tvoja gitara? Áno. A to je na benzín alebo na naftu? Na hviezdny prach. Presne tak, poď na to. 1, 2, 3 a... A my víriš hviezdny prach. Na stenu hádžeš hviezdny prach. Nepočujem. Len na to šľapni žiaden strach. Nech sa to krúti,
ideme práve raz. Dobre, stop. Dobre. No. Toto keď kolárovcom ukážeme, podľa mňa nás okamžite zoberú na turné. Za technikou. Keď sa povie gitara, tak ja si presne predstavím taký ten drsný rockový koncert, kde na konci proste gitarista chytí nervy a tak ju roztrieska o zem. Vieš si to predstaviť aj pri dnešnej piesni, že rozbiješ gitaru o zem? Ja určite nie. Ľudovky nie sú žáner, pri ktorých sa rozbijajú veci. Ľudovky sú žáner, pri ktorých sa tancuje. Presne, tancuje. Takže F-dur, výborne. Potom dáme C-dur, potom dáme G-dur. Super. A vrátime sa naspäť do C-čka. Výborne. Zase ideme F-dur. Výborne, už to máš. C-dur zase. Výborne. Alebo možno ešte ten D-dur, ale to ešte uvidíme podľa melódie. Ako dlho by mi trvalo sa naučiť hrať na husle, keby som chcel byť fakt taký profesionálny huslista? Ja hrám 1 hodinu, niekedy aj pol hodinu denne. A hrám 5 rokov, ale stále to nie je ešte dokonale. Takže ja, ktorý som nikdy nehral na husle, tak koľko by mi to trvalo? Minimálne asi 10 rokov. Tak to už treba začať. Skúsime túto frázu spolu, dievčatá? No tak poďme na to. Takže zase rozlož F. Ta. Hej, ešte raz. Teraz ideme. Výborne. Budeme to ešte cvičiť, samozrejme. Doladíme nejaké detaily, harmóniu, melódiu. Čo je v tej ľudovej piesni, alebo ten prejav, v čom je taký charakteristický, alebo ako by sa to mala spievať tá ľudovka? Ľudová. Presne, a to je ako? Máme to spievať od srdca, alebo nejako takto, že proste... Perfektne, vynikajúco, presne tak. Ľudové piesne vznikali v národe, vytvorili ich ľudia a presne keď niečo prežívali, či radosť, či smútok, či žiaľ, alebo proste niečo oslavovali, tak vtedy vznikali tie aj smutné, veselé, regrútske, vojenské a tak ďalej, všelijaké piesne. A najdôležitejšie pri týchto ľudových piesniach, ale nie len pri ľudových piesniach, ale vlastne pri celom tom speve je ten prejav a vtedy, keď to ide znútra. Žofia, tak stačí, keď niekto spieva od srdca? No, tak áno, podľa mňa. Ale nie vo všetkých prípadoch, pretože niektoré prípady sú falošné. A ty spievaš falošne? Tak ako takedy, hej. Kto by nespieval falošne? Podľa mňa taký Kiko nespieva nikdy falošne. Však Kiko. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Melódia je na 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 na. My sa to naučíme takto, uvidíme, jak naši kolegovia. A keď nie, tak to budú musieť upraviť podľa nás, alebo my podľa nich. Dobre? Tak skúsme. Už sa to rúti na nás, už vodu múčim. Počujem z diaľky svoj hlas. Zídeme dole. Počujem z diaľky svoj hlas. Vyskúšame ešte raz, dobre? Už sa to rúti na nás, už vodu múčim. Počujem z diaľky svoj hlas. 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 Tak ideme ešte raz. A raz, dva, tri, a. Už sa to rúti na nás, už vodu múčim. Počujem z diaľky svoj hlas. Cynthia, tak kto alebo čo je to primáš? Tak asi... to je správca obce, nie? Ktorej obce je primáš? Primášovce. Také je? Určite. A v ktorej časti Slovenska? Strednej. Kto alebo čo je to primáš? Je to tzv. Vodca kapely alebo skupiny a on určuje, čo sa tam bude ako hrať, kedy a kto bude nastupovať a proste
Vedie to. Nohami vyriš hviezdny prach, na stenu házeš hviezdny hrách. Len na to šľapni, žiadny strach. Nech sa to krúti, žijeme práve raz. Nech sa to krúti, žijeme práve raz. Tak by to mohlo byť, nie, devčatá? Ostaneme na tom. Nech sa to krúti, žijeme práve raz. Do super zbierky dobrých pesničiek, čo dobrých, perfektných pesničiek z Labákov dnes pribudne nová pesnička, ktorú mali na starosti naši lektori, bratia Kolárovci. Ďakujem krásne, ďakujem aj našim ďalším lektorom Ivanke. A povedzte jednou vetou, ako sa vám pracovalo. Bolo to fantastické, ďakujeme za pozvanie, už sú to 2 vety, ale zážitok, bolo to perfektné, ďakujeme pekne. Vy nám posielajte svoje nahrávky, svoje dema a možno niekedy tu u nás v Labákoch spolu s nami. A teraz sľúbená pesnička, ktorá nesie názov Hviezdny hrach. Už sa to rúti na nás, už vodu múti. Počujem z diaľky svoj hlas, všetko sa krúti. Pridaj prosím ťa bas, no treba smúti. Žijeme práve raz. Nohami míriš hviezdny prach, na stenu hádžeš hviezdny hrach. Len na to šliapni, žiadny strach. Nech sa to krúti, žijeme práve raz. Parkety horia, hasičov stále tu je, stúpajú moria. Takýto máme dnes svet, všetkým nám chýba. Poriadny bielý ľad, tak už to býva. Žijeme na dvakrát. Hej! Nohami míriš hviezdny prach, na stenu hádžeš hviezdny hrach. Len na to šliapni, žiadny strach. Nech sa to krúti, žijeme práve raz. Zatiaľ nestrácame glanc, rozdiel sa siera. Z noci je brieždenie zas, sme čierna diera. Slnko nevíde viac, už sa to zbiera. Letí sa na mesiac, hej! Nohami míriš hviezdny prach, na stenu hádžeš hviezdny hrach. Len na to šliapni, žiadny strach. Nech sa to krúti, žijeme práve raz. A teraz gitara a akordeón. Raz, dva, tri a... Husle, cymbal, basa, bicie. Raz, dva, tri a...